Vy čo ma poznáte, tak viete, že mám svoj YouTube kanál zameraný na paranormálne javy, záhady a podobné takéto srandy s názvom Infinity.sk. Vy čo ma sledujete, tak určite viete, že mám sériu, kde čítam strašidelné príbehy mojich sledovateľov. Niekedy mi však od nich prídu také hovadiny, že sorry, toto vám teraz musím prečítať. Volám sa Števo, raz v noci som sa išiel vysrať a nevšimol som si, že mi chýba toaleťák. Po dokonaní úkonu som lapal po papieri, no moja dlaň zacítila len obtrhanú roľku z papiera. A vtedy by som vsadil svoje ľavé vajco, že som počul chichotanie z obývačky. Bol som doma sám. To sa mi ten duch smial, že si nemám s čím utrieť riť? Nejako som pocúpital do sprchy a keď som vychádzal, zase som počul ten smiech. Tak som holý s mokrým uterákom okolo pása došiel do obývačky, rozsvietil a tam nikoho. Celú noc som nevedel zaspať, čo som bol zesratý z toho smiechu, čo som počul. Daj to do videa, nech to členstvo neplatím zbytočne. Pochopíš?